Ahoj, takže tu máme môj akože prvý unboxing, ktorý quasi rozbalujem. A je to tak celkom veľmi malý unboxing, tak môžete, neviem, jak sa to správne vyslovuje, keď niečo. Tu tak môžete vidieť taký balík, v tom sú koníky z Bazošu. A potom mám ešte jedného, ktoré som si kúpila na dovolenke. Takže potom sa môžeme vrhnúť na to. Dobre, takže teraz to asi rozstrihnem tu tak nejak. Takto. A tu takto. Je to asi počkať. Tu také papiery, jej. Ďalšia krabica tu je. A to je už niečo napísané asi, nie? Tak to nám ukážem. Tu máte krabicu. To je krásne. To vydám. Dobre, takže potom môžeme. Zase už nič nebudeme. Joj. Strihať. Papiere. Krásne. Ja zlostný. Bože, ja to musím vypnúť. Dobre, takže tu máme takto túto úžasnú starú knapstrupskú kobylku. Je to kobylka. Mne sa strašne páči. Som strašne rada, že som ju našla, že ju mám. Takže som za ňou veľmi, veľmi nadšená. Potom k nej tu máme toto úžasné toto úžasné žriebetko, ktoré je asi žrebček. Asi určite. Netuším, ako sa bude volať, ale je úžasný. To krásne ten setík. Krabica je prázdna. Môžeme vrhnúť toho môjho koňa. Druhého. Teda tretieho. Exkluzívny Mustang žrebec. Je úžasný. Strašne sa mi páči. A rozhodla som sa, že sa asi bude volať Monty. Pre tých odstraníme cetlíky. Sa ho bojím, mám sa ho ňou. Dobre, ešte druhú cedulku. Dobre, takže tu máte Montyho. Možno sa ešte objaví v prázdninovej jazde, alebo tento unboxing, ak to správne vyslovujem, vyjde až potom, až po prázdninách. Takže ešte uvidím, ale budem sa snažiť o tom čo najmenej dať, a aby tam veľmi nebol. A týchto dvoch tiež. Sice mne sa strašne páčilo, že by som ich tam rovno aj dala do videa, ale proste to by to nevyzeralo, že sú noví. Vyzeralo. To je... Takže rozhodne sa mi to veľmi páči. Vankúš. Sa mi to veľmi páči. A som za nich strašne rada. A možno, keď budem mať trošku viac toho aj napríklad, možno po Vianociach, po mojich narodeninách, hocikedy, mne to je jedno. Keď toho trošku viacej budem mať, no tak určite takéto akože unboxingy, ako sa to prvyslovujem, výjdu. Takže teším sa u ďalšieho videa. Ahoj!